Ako na mravenisku to dnes vyzeralo v podtatranskej obci Rakúsy. Na okraji osady sa rozhodovalo o posledných zvyškoch starého lesa. Kým lesníci chceli drevo speňažiť, Rómovia ho v húfoch rozoberali na kúrenie. Prakticky celá osada bola na nohách, len čo sa z lesa ozvali motorové píly. No a takto to vyzerá, keď sa každý snaží uchmatnúť aspoň kúsok dreva. Na sekery pritlačili muži, ženy v tričkách aj deti v papučiach. Jednotka! Máme dosť. Bude fajne teplo. Tento chlapec si dokonca vystačil so sekáčikom na mäso. Od koľkých rokov robíš drevo? 5. Dnes tu nepadali len stromy, ale aj rekordy. Stačila minúta a pol a z 30-metrovej borovice zostal len holý kmeň. No to je ako blbci. Guľatinu odvážali pilčíci, Rómom nechali haluzinu a konáre. Lesníci tvrdia, ak by sme týchto posledných mohikánov nevyrezali, onedlho by nám nezostalo nič. Skoro každý kmeň je narúbaný, poškodený. Takto si ich pripravili zlodeji dreva. Suchý strom je totiž ľahší. Nechýbalo ale veľa a mohlo dôjsť k tragédii. Ohrozujú dopravu, sa stalo niekoľkokrát, že sme boli privolaní k spadnutým kmeňom priamo na cestu. Posledné kusy dreva chcel odtiaľ nelegálne odniesť aj 12-ročný chlapec, no cestu mu skrížili mestskí policajti. Mal kmeň dlhý 4,5 metra s priemerom 20 cm v surovom stave. My odhadujem nejakých 70-80 kg. Z pôvodného lesa zostalo len torzo. Nové stromy tu síce rastú, no miestni horári tvrdia, kým tu bude osada, je len málo pravdepodobné, že z nich raz vyrastie dospelý les. Marek Nenčák, televízia Markíza.